Vedeli by ste si predstaviť jesť celý deň iba to, čo proste influenceri si spravia nejaké potraviny alebo niečo a stravovať sa celý deň iba tým? To sa dneska pokúsime v tomto videu a pevne verím, že neostanem hladný a nebudem celý deň iba na nejakých tyčinkách alebo bagetách alebo niečo. Vychytal som tu úplne debilné miesto na parkovanie, pretože mi tu strašne svieti slnko a mám tu akurát tento môj slup, ktorý ma chráni pred slnkom, aby ma neožiarilo. Takže aktuálne máme teraz nejakých 8:40 cca a ja som pri prvom obchode. Obchod konkrétne sa volá tu, že jeme potraviny. Čo je taký celkom možno známejší obchod v Bratislave, možno aj inde, nie som si úplne istý. A teda mal by tu byť, kokos, aký to mám, paprsek na ústach akurát, máte ospeciálne moje ústa. Mal by tu byť teda jeden produkt, ktorý som ešte vôbec nerecenzoval, čo sa týka mojej série, že skúšam nejaké tie celebritné potraviny. Je to konkrétne tyčinka od Zuzany Kardošovej. Je to v podstate nejaká proteína tyčinka, je to jej značka Wolf Nation, ale nie som si istý, či sa takisto volá tyčinka, takže som sa rovno rozhodol na raňajky otestovať jej tyčinku, takže som zvedavý, či tam vôbec bude, pretože že vraj by tam teda už mala byť. A som zvedavý teda, že ako chutí. Ja sa idem teraz vybrať dovnútra, dojeme a uvidíme, že či to tam voláčo nájdem. Ináč v živote som nebol v týchto potravinách. Akurát som prišiel z Jeme a mám moje vecičky fajnovo tu. Nemohol som tam moc rozprávať, pretože tam strašne nahlas hrala hudba a nechcem to za copyright. Kúpil som si niekoľko tyčinek, pretože viem, že budem dneska celý deň hladný určite. Našiel som vlastne aj tyčinku od Separa Extreme, ktorú sme ochutnávali. Máme tu tiež aj jovinečky. Takúto jednu som našiel, jahodečku. Tuším, že vtedy som nemal jahodovú, ak si dobre pamätám. Tak som si práve preto zobral. Ak som ju mal, tak to je pekný fail. A mám tu aj tyčinky od Kardošovej, nevolajú sa Wolf Nation, alebo či Flow Nation, volajú sa, že Protein Bite, aj keď tu je hore značka, že Flow Nation. Ak toto video Zuzka pozerá, tak nedá mi to, ale asi by som zmenil to Flow Nation a Wolf Nation, pretože je to strašne klamlivé a nevieš, že čo je čo v podstate. Možno iba ja to neviem rozoznať, ale proste Flow Nation a Wolf Nation mi to príde strašne komplikované a fakt neviem, že čo je vlastne čo, lebo tuším, že jedno je klub, jedno má suplementy a druhé je oblečenie alebo také niečo, dal by som to proste dokopy do jedného a nerozdeľoval to asi, neviem. Možno to iba zle chápem a možno som iba retardovaný a neviem to proste pochopiť. Tak každopádne, musím povedať, že sú naozaj dosť malé. Je to v podstate takáto malá tyčinka. Má to v podstate 50 gramov a tuším, že aj jovinečky majú 50 gramov. Tie majú 40 gramov, takže tie sú ešte dokonca menšie, takže trošku sme to lízli, ten úplný spodok najmenšej tyčinky. Viem, že všeobecne jeme sú dosť drahé potraviny a dosť veľa ľudí tam nerado chodí, lebo tam sú drahé potraviny. Protein White Chocolate stoja 3 eurá. Extreme Protein Bar separová stála 2,50 a jahodečky stáli 3,40. 3,40 € za 40 gramovú tyčinku, ako to je už brutál prepal, teda fakt, akože aj vieme, je to brutál prepal. Chcem si ochutnať teda túto white choco. Bielkoviny na 100 gramov to obsahuje 28 gramov, čo je celkom dosť, 14,3 gramov na celú tyčinku. Vlákni na 28 gramov, 14 gramov na 50 gramov. Chutnáme to. Obsahuje to soju, mandlová pasta, ok, to tam môžem cítiť, mandlová drť, kokos strúhaný, nie je tam žiadna soja. Úplne som zacítil akýby sojový suk, ale to vlastne budú asi tie mandle. Akože nie je to zlé, je to také tvrdšie trošku a dosť mi to pripomína proste sojový suk. Aj keď to nemá asi nič spoločné so sojou, tak tie mandle to asi robia. Čo sa týka chuti, tak to akože nie je nejak extra zlé, ani by som si nepovedal, že to je nejak extra výborné. Možno by som tam dal ešte takú čokoládku, trošku navrch, nejaký čokoládový topping alebo čo také, lebo to vyzerá tak dosť o ničom tá tyčinka. Kus hmoty voľakej. Moc sa z toho na ráno teda asi nenajem, teraz jedné tyčinky, ale zase ono to nie je vyrobené na to, aby som sa z toho najedol proste, to je iba keď by doplnok stravy. Tým pádom jediné, čo mi ostáva, je dať si ešte aj druhú tyčinku. Čoko a orange, okej, to by mohlo byť dosť dobré. Znova to vyzerá nejako takto, nejaký kvádrik proste, nejaké hmoty. Tak ten pomaranč tam je fakt dobrý. Na to, že tá tyčinka je vlastne proteínová, tak chutí naozaj dosť dobre a dokonca aj ten pomaranč tam je fakt dobre tak zvýraznený, taký podtón toho celého, že je také trošičku sladké, zároveň svieže, čo ja mám teda veľmi rád. Takže ja som s tyčinkami spokojný, síce nie som spokojný ako na raňajky, lebo dal by som si radšej nejaké normálne klasické raňajky, zdravé síce, ale aj tak klasické raňajky ako tyčinky. Musím sa dneska zmieriť. Dámy a páni, máme tu aktuálne do obede, je niečo pred 12 alebo tak nejako
a som hladný, dá sa povedať. Ale boli sme v obchode a ja som si jediné, čo som si mohol kúpiť teda na jedlo, je toto. Chipsy od plačkovej Zuzanky, tiež number 2 Zuzanka, takže tu mám Queen Chips, ktorý sa idem pravdepodobne teraz najesť. Chipsy sú asi jedno z najhorších jedál, ktoré si môžete dať, keď ste hladní. Nič iné v Tesku nemali, čo by som si mohol zvrať také na jedlo. Takže idem si dať chipsy teraz. Aspoň, že to sú celkom dobré chipsy, lebo tie chipsy mi celkom chutia. Ale reálne kvalitné jedlo by som si teda predstavoval určite lepšie. Toto je v podstate moje druhé jedlo dnešného dňa a reálne sa obávam toho, že ako to dopadne dneska, keďže celý deň budem jesť evidentne iba samé somariny. Jediné, čo dúfam, je to, že mi nebude zle a že ma nebude bolieť brucho alebo niečo. Ale zo 70 gramov chipsov by som sa mohol aspoň na nejakú chvíľku nájsť. Jo ľudia, máme tu po obede, máme nejaké 2 hodiny alebo 3 alebo tak nejako. A ja som si povedal, že mám dosť všelijakých snackov, všelijakých somarín proste, potrebujem sa normálne najesť. Čo som si teda povedal, že zajdem na benzošku, pretože Separ by mal mať aktuálne Separok takzvaný. No, nedokončil som to, lebo niekto pristúpil do výťahu. Zase zaujímavé meno, ktoré si budem musieť pýtať ako idiot. Úplne presne neviem, že čo je zač, či to je iba klasický párok, alebo čo, tuším, že tam bolo niečo iné. Takže idem teda zase na benzošku a idem si dať normálne hot dog, teda Separok. Dúfam teda, že bude dobrý a dúfam, že sa z neho najem, lebo asi umrem hladom, potrebujem sa normálne najesť fakt. Tento snacky síce sú fajn, dá sa z toho najesť, ale proste nie je to jedlo, z ktorého sa človek naje a je spokojný, že som sa najedol. OK, tu som našiel OM-falku a dúfam, že tu bude teda Separok. A ja pevne verím teda, že na každej OM-falke to má. Niekde to musím zaparžiť, kde to pichnem, lebo tankovať nepotrebujem. Takže to buchnem tu, za toto BMW a idem si popýtať nejaký ten Separok. Prosím vás, Separok od Separa máte? Čo to? Separok. Áno. Máte? Mhm. Tak vás poprosím jeden. Čo to? Áno, áno. Ďakujem pekne, ďakujem pekne. Ďakujem pekne, ďakujem. Dobre, mám tu Separok, čo je v podstate takýto rohlíček. Je to v podstate taký trošku väčší klasický rohlík, alebo rožok, ako chcete, je to na vás. A je to so syrom a slaninou, ak si dobre pamätám, takže som zvedavý, že aký bude. Ale zatiaľ by som teda mohol povedať, že to nie je nejak extra nič výnimočné. Samozrejme, je to taký benzínkový klasický hot dog. Salma Euro 99. No a keby viem, že aký je malý, lebo som si to nepozeral dopredu, tak si zoberiem asi dva. Pravdepodobne teraz zastavím ešte na ďalší asi. Akože chrumkavý je, to je fajn, pretože to zapiekli, tak takto to vyzerá na prierize. Typkyni najskôr, keď som povedal, že Separok, tak na mňa kúká, že čo? Ja hovorím, že Separok, že od Separa. Ona, že hej, že máme, alebo tak to nejak divne povedala. Takže som najskôr myslel, že to tam ani nebudú mať, že o tom nevie. Ale nakoniec som si všimol aj hore, že to mali vystavené, že to majú proste, tak som dúfal teda, že mi to dá. Reálne musím povedať to, že necítim tam nejak extra inú chuť nejakého syru alebo slaniny alebo nejakú proste inú zvláštnu chuť. V podstate mi to chutí ako úplne klasický párok, takže nevidím tam nejaký veľký rozdiel od iného párku. Samozrejme to ale neznamená, že nie je dobrý, podľa mňa je dobrý, podľa mňa je v pohode. A aj tá cena 2 eurá na benzínku, podľa mňa to není až tak veľa, si myslím. Každopádne opravte ma, ak sa mýlim, tak mám pocit, že toto je asi prvý hot dog na OM-falke, na slovenskej minimálne. Možno sa mýlim, možno nie, ale doteraz som nevidel proste hot dogy na OM-falke. A bola čo také, Separ aj spomínal na TikToku, že doteraz nemali vychytané akéby hot dogy na OM-falke. Na Slovnávke mali, aj na Šelke toším, že to majú vychytané. A na OM-falke nemali vychytané hot dogy, takže to je v podstate asi prvý hot dog. Možno. Mýlim sa, možno sa mýlim, možno nie, neviem. Tu im dajte do komentárov, ak sa mýlim. Ale tak sa mi zdá, tak som to počul teda od neho, aspoň teda, že doteraz to nemali vychytané na OM-falke. Každopádne za 2 eurička celkom pohode. Kľudne mi môžete napísať do komentáru to, že čo si myslíte o týchto Separových produktoch, o týchto Separových proste potravinách, lebo viem, že hrozne veľa ľudí nadáva na to, že ježiš, je to nejaký reper a on vytvára pečivo, hot dogy a blbosti na benzínke. Napíš, aké máte na to názor vy. Ja si myslím, že to je úplne v pohode. Tuším, že aj on vravel, že na benzínkach trávi strašne veľa času, keď cestuje na koncerte blbosti, takže podľa mňa to tak sebe trošičku pasuje kvôli tomu, že vlastne cestuje. Takže mi napíš do komentára, čo si o to myslíte vy, či to je v pohode alebo to sú, alebo to je blbosť. Okay, Separok mám dojedený. Ja odchádzam pomaly z benzínky, ešte si musím povybaviť nejaké veci. Takže see you soon pri ďalšom jedle. Let's go. Zdarec sranec, dámy a pánové. Máme aktuálne 6 hodín večer a reálne po Separovom hotdogu som nebol nejako extra hladný. Nechápem prečo, proste som sa celkom z toho najedol a po chvíľke, čo som si myslel, že budem opäť o chvíľku hladný, tak ma to nejako prešlo a už som potom nebol hladný. Tak mi trošičku mierne vyhladujem.
a ja tu ešte mám v podstate z rána tieto jovinečky a mám tu ešte extrém tyčinku od Separa, ktorého si dám vlastne teraz. Ja si už ani nepamätám, že ak táto tyčinka chutila. Robil som na to recenziu, ale už neviem, jak chutila. Keď opäť tam cítim kokos, takže zase to je kokosové pravdepodobne. Nevadí. Akože reálne by mohol niekto vymysliť proste nejaký vlastný, čo ja viem, guláš, alebo vlastný rezeň, alebo ja neviem, proste niečo takéto, pretože všetci vymýšľajú len blbé tyčinky. Mohol by niekto vymysliť kvalitné jedlo, aby som mohol potom jesť to a nemusel som jesť samé tyčinky a bagety. Nič mi aktuálne neostáva. Ale zatiaľ mi teda ostáva iba takéto extrém tyčinky. Pačkové čipsy, hot dog. Tá tyčinka je actually celkom v pohodičke. Dokonca obsahuje 15 gramov bielkovin, čo je v podstate dosť podobné množstvo ako kardošové tyčinka. A musím povedať, že táto je akože určite lepšia, pretože je taká viac trošku tasty. Tu je aj hore taká nejaká taká plnka, alebo čo to je. Tá tyčinka je fakt dobrá. Taká, že dal by som si ju aj prechuť a nielen kvôli tomu, že som hladný proste a chcem doplniť nejaké bielkoviny alebo niečo. A ešte tu mám teda jovinečky a zistil som teraz, že som ich naozaj nemal ešte túto, teda nemal som túto jahodovú, mal som 4 rôzne, ale jahodovú som nemal. V podstate najdrahšia tyčinka, ktorú dneska tu máme, ona stála 3,50 alebo 3,30 alebo jak to stála nejak tak. Teda nejak takto, čiže klasika proste biela. Fúj. Ja mám jahodové veci celkom rád, ale táto tyčinka je strašne divná. Cítiť, že tam je v podstate tá sušená jahoda. Mal som aj ja takom balení od Actinu proste sušené jahody, čo mi veľmi teda vôbec nechutilo. Už tá čokoláda je strašne divná. Čo to je za... Ja normálne to neviem prirovnať, že čo to je vlastne. Je strašne divné. Fúj. Tak to akože... Viem, že vtedy ostatné tyčinky, ktoré som mal predtým, mi celkom relatívne chutili. Táto je, ja neviem, čo sa je... Toto je čo? To je pekne divné. Jaké by to bolo pokazené, alebo také voláčo. Fuj, to je... To ani nechcem jesť. Neviem ani opísať tú chuť, aké by tá čokoláda bola proste pokazená. Akože nebola pokazená pravdepodobne, ale chutila mi úplne tak divne, tak jak po záruke proste. Vidím to tak, že asi veľmi čoskoro pôjdem na ďalšie jedlo. Dve tyčinky ma teda barzone zasítili, takže... OK, máme 8 hodín a to znamená len jediné, že som sa rozhodol, že idem znova jesť. Znova nejaké to chápko. Nasadám do auta, idem na benzošku, idem si po Attilovú bagetku. Attilovú bagetation, ktorú som tiež recenzoval, kde som v podstate porovnával Separovú bagetu s bagetation Attilovou. Viem, že vtedy vyhrala Separová bageta, ktorá bola fulečka. Dokonca Separ ma ešte zdieľal na storke, čo bolo ako celkom halu. A dal ešte aj odkaz na moje video, normálne, že je brutál. Dokonca ešte aj Attila videl moju storku, kde som vlastne v podstate povedal, že jeho bageta je horšia. Každopádne vraval som, že tá jeho bageta je proste fajn, takisto je dobrá, len mi prišla Separová trošičku lepšia, pretože bola taká trošičku viac vytunená, viac bola custom a nebola taká bežná. Ježiš, ja nemám doklady do p***. Musím ísť naspäť domov. Jo, doklady už mám. Pokus číslo 2. OK, vyšiel som z benzošky. Mám tu bagetu bagetation. A rovno som si zobral aj túto vodu, Dr. Vit, kde je hamšík, tu som ešte nemal modrú. A zároveň, keď som už tu, tak si doplním rovno aj AD Blue. Čo tiež viem, že Separ na to nadával. Ťažké je to jak život, ty. Dám si bagetku rovno. Bagetation. Moje posledné jedlo dnešného dňa. Ja už sa reálne teším, že to končí. Že už tu nemusím takto jesť. Ale aspoň, že fajná síta bagetka. Vedľa mňa to pichli meskači. Aktuálne sú minus 4 stupne, ja to fajnovo žerem bagetku v mikine. Akože reálne tá Attilová bageta vôbec nie je zlá. Normálne rozmýšľam, že si ju budem kupovať, keď tepem na benzínku a budem si chcieť kúpať nejakú bagetu. Keďže vlastne Separová fulečka už asi není, sa mi zdá. Bagetku som si fajnovo zjedol, ešte to zapijem hamšíkom. No a tým pádom by som ukončil do 24. Ak sa vám video páčilo, tam pasnite poriadny like, mega ma to poteší. No a to je bolo teda všetko, tak sa priatelia majte. Jo, a čaute, ja idem tankovať.